Rade seniorov mesta Košice za príspevok, ktorý sa odrazil na nových fartuloch a nových košuľoch. Matúš, Hentka. Ďakujem za poďakovanie. Slniečko, za vysoké
Ďakujem. Predstavila sa vám Severanka. Intervalom medzi 3 a 4 piesňami sa vám predstavili aj tanečné súbory. Prvý, ktorý predstavujem, je skupina Lady Lane, sídlisko KVP a vedie ju vedúca skupiny, ktorá prichádza ako prvá. Takže Lady Lane, nech sa páči. You broke my heart, 'cause I couldn't dance. You didn't even want me around. And now I'm back to let you know I can really shake 'em down.
here I am, honey. Come on, come on. When you're home. Ďakujem tanečnej skupine Lady Lane. Keď som pred rokmi sa prvý raz s takouto skupinou stretol, tak som si dosť dobre nevedel predstaviť, čo to obsahovo znamená, takže to sú dámy v línii. Už to teraz vieme. Takže fakt. Spevácka skupina Združenia žien Slovenska v Košiciach, Košice sídlisko Ťahano. Ďalší v programe je Katka Band. Dzieci chwilę se po brzegu oddají, może im nowy ogniwa. I mocne rękozymy dali je łaka i widzę śliczne jeszcze kwita. A pomóżcie. Co może śpiewa, oczywi kormoranu, potem se zamaranu, wszędzie te chwile. Każdy miła
ukážem, že tlieskať, tak tlieskajte, ale do rytmu. Dobre? Now
tlieskať, tak tlieskajte, ale do rytmu. Dobre? Po nich sa nám predstaví tanečná skupina Kasia.
Nepovedal som, že vedúci skupiny, to je ten posledný pán s tou stoličkou. Prvá pesnička bola Hankam, Haničkam, Aničkam a mám ostatky. Ďakujeme pekne, aby ostatní. Tanečná skupina Kasia, ktorú si možno pamätáte viacej pod názvom Šťastná žena, reprezentuje mestskú časť Staré mesto. Šťastná žena. Prosím doprovodnú hudbu zvukári.
Tanečná skupina Kasia bol egyptský tanec Luxor.
Cipánske seniorky vedie pani Pavlína Grácová. Hey!
Ďakujeme ešte raz Marini. Dubina. Nech sa páči. Let it blow,
Jazerské mažoretky, nech sa páči. A môžeme ich povoliť potleskom, môžeme. Ďakujem veľmi pekne, vážení z Jazera. Opäť sa ponúkajú na prezentáciu. Ja išla ku studni na vodu. Strácala ja nebeskú ševodu. Jej zebečko zešijú pri studzenke, jak ja vodu pila. Jej zebečko zešijú stracela. Pri studzenke,
Zle sa
zaspívajú i zahrajú, veselo, že majú. Všetky jedno výročný, za bratov že majú. Všetky jedno výročný, za bratov že majú. Hej, parobci, nešpívajte, kým ešte môžeme. Hej, príde raz taký čas, že sa rozejdeme. Hej, príde raz taký čas, že sa rozejdeme. Rozejdeme vše po kraju do šíreho sveta. Jak jeden, aj každý pamätá, že sme boli jak jeden, aj každý pamätá. Mal som pišťaločku o 12 dielkách, nechcela mi pískať pri bohatých dievkách. Nechcela mi pískať pri bohatých dievkách. Tak som si pomyslel na jednu chudobnú. Začala mi pískať na tú dierku spodnú. Začala mi pískať na tú dierku spodnú. Preberaj, preberaj.
Spevánska skupina Priečania. Vážené dámy, vážení páni, vystúpením tanečného súboru Diamant vyvrcholí prehliadka speváckých skupín tanečných súborov v rámci Seniorskej hviezdy Jar 2024. Vy opäť, ako som lani hovoril, už viete vopred, že 13. decembra je druhá časť Seniorskej hviezdy. Takže vás opäť pozývam a ďakujem veľmi pekne za mimoriadne priazeň, ktorú ste nám vedeli. Na úvod som privítal našich hostí, ale my tu máme ešte jedného hostia a dovolte, aby som teda na záver privítal. Pred rokom sme mali vystúpenie hýlovských parobcov a mali veľký úspech. Ja som si dovolil pozvať vedúcu skupiny, pani Františku Kováčovú, ktorú týmto teda predstavujem a vítam. Dátum Vianočnej Seniorskej hviezdy som už povedal. Radi sa tu opäť s vami stretneme. Málo je počuť, treba to vidieť. A ja som rád, že ste sa ani nepohli zo svojich miest a prežívali ste to, čo seniori mesta Košice predviedli a na čo sa teda zase 3/4 roka budú pripravovať. Želám všetkým účinkujúcim, ale aj divákom i ďalších dní pevné zdravie a veľa optimizmu a tešíme sa na ďalšie stretnutie organizované Radou seniorov. Tu len odbočím trochu. Pravidelne každé 2 týždne v kine Úsmev hrajú vyslovene len pre seniorov. Pozrite sa na program, každé 2 týždne v kine Úsmev hrajú pre nás. Ďakujem hosťom dnešnej našej prehliadky. Všetkým za účasť na dnešnej prehliadke. Ďakujem vám za spontánne reakcie na vystúpenie súborov a skupín. Po vystúpení súboru Diamant ešte spoločne všetky súbory spevácké zaspievajú Slovensko moje očina moja. A príjemný zvyšok dnešného aprílového dňa a šťastnú cestu domov vám praje Jan Caban, riaditeľ Rady seniorov mesta Košice.
súbor Diamant završil veľké finále, keď to nazvem, prehliadku seniorov mesta Košice. Som rád, že ste to videli. Poprosím spevácké súbory, aby nastúpili a záverečnou piesňou dnešnú jarnú seniorskú hviezdu ukončíme. Inak každý tento súbor, ktorý ste videli, prijíma stále nových členov. Takže si nájdite cestu, skúste, uvidíte a o rok, alebo na Vianoce sa možno stretneme na pódiu Kultúrparku. Všetky spevácké skupiny, ktoré vystupovali, ďakujeme a šťastný cestu domov.